ideme na Chichen Itza. Ja som hovoril, že Chichen, že Chichen Itza akože je sliepka. Ale ono je to Chichen. A ideme tam ako inak, sami. Nejdeme sa žiadnu túr ani nič, proste ideme tam na vlastnú pesť opäť. Bez nejakej agentúry alebo bez niekoho. Že nachádzame sa vo Valladolid. Na Chichen Itza sa dá vlastne dostať autobusom, taxikom alebo kolektívom. My ideme to s kolektívom. A niekde pri Adostanici by malo byť. Chichen Itzu otvárajú 8.30, teraz je 8 hodín, že prídeme tam asi jemne pred 9.00, uvidíme, že ako budú chodiť tie kolektíva často. My sme počuli, že okolo 11.00 je to tam už riadna plnka, takže to bolo by sme sa radi nejako vyhli, aj keď je nám jasné, že tam bude strašne veľa ľudí a je to proste div sveta. No. Cesta nás vyšla 50 pesos na jedného, teda 40 a dali sme mu 50 a nevydal nám. My sa tu tak náhodne stretávame po Mexiku. Svet je malý. To je šialené. My si vôbec ako keby sa nedohadujeme a vždycky sa stretneme. Hej, to jak naspal, alebo vás sledujem po tajme. Alebo Tak sme zaplatili za 2170 pesos. Zdrali nás. Ty vole. Väčšiu čiastku môžete zaplatiť aj kartou, ale ten rezidentský poplatok musí byť iba v hotovosti. A keď nemáte aj malé peniaze, tak vám nevydrhujú. Sme to mi chcel dať 500 pesos a povedala, že no, tak treba mať pripravené 170, ako keby v keši. Dron nie je povolený. Takže poplatil som 50 pesos za GoPro a 50 pesos za locker. A keďže dron je nepovolený a proste ma si nepustili vnú. OK, tak sme vnútri. A ako sa ti páči? Je to tu super, krásne, je to lepšie, ako som čakal, úprimne. Tak je. Zhorčí o 5000. A tak, tie pyramidy sú bomba. Je to dosť ľudí, ale nie je to tak veľa ľudí, ako som čakal. Že stále sa to dá hýbať, stále sú ako keby časti, keď nikto pred tými pyramidami není, dá sa odfotiť alebo niečo. A že je to super, ale každým rokom je to drahšie. No. Čiže ak pozráte toto video v marci 2022, tak 2023 to bude stať podľa mňa tak 600 pesos. A akože pecka, kamene a chcem na Starbucks. Ty vole. Ale nie, bomba, je to tu krásne, nádherné. Ale poďme na Starbucks. Ale pobavilo ma, že tu vôbec Starbucks je. Takže dostali sme sa z úžasných ruín a pyramíd na cenote Ikkil. A sú to riadne bezpečnostné opatrenia, musíme mať vlastnú skrinku, odložené veci, vestu, všetko okolo toho. Riadna príroda. In my mother's a desert. Mega. Running dry on the tip of my tongue. Ideme tam, ne? One of us will have to take a bow. Feeling you so close. Koľko som tam skočil, som myslel, že zomrem. Sa kúpem v duhe. Až na túto blbú vestu. A
áno, buba mesta, no. To nemá chybu. Ďalší deň, ďalší senotes, tento raz sme tu s taxikom, sú 150 na jedného a nie je tu fakt nikto. No čo, Tomi? Ideš dnu do dutého stromu? Povedz mi, že sa bojíš bez toho, aby si mi to povedal. Tak, a vyšli sme z toho prvého senote. Máme ďalšie senote, Hacienda Oxman. A väčšinou taxíky sú okolo 100-120 pesos. Do Haciendy 120 pesos. A teraz ideme platiť ďalšie peniaze, čiže Mexiko vôbec není lacné. Peniaze sa míňajú. Ale toto vyzerá dobre. Zemiak. Takže v podstate sme teraz v ďalšom senotes a sme nejako nevedeli, ako sa odtiaľto dostať. Keďže vždy je jednoduché sa niekam ako keby dostať, ale potom odtiaľ sa vrátiť naspäť. Tým, že nemáme auto a skúter a nič, tak je to trošku problém. A spoliehame sa na spontánnosť. Tak nám tu zavolali taxík za 120 pesos. Máme teraz počkať a dostaneme sa naspäť do Valladolidu. Stále to neviem vysloviť. Tak, prišiel taxík. Prišiel. Cítim sa výnimočne. Čo ti páči Valladolid? Je to tu bomba. Je to asi zatiaľ najkrajšie mesto, ktoré sme v Mexiku navštívili. Všetko je tu farebné, majú úžasné kachličky a dlažbu. Všetko je tu fakt také mexické. Máme konečne pocit, že sme v Mexiku. A je to tu bomba, je to tu fakt krásne. Takže ak náhodou by ste boli v Mexiku, určite nevynechať. Hlavne tie možnosti, čo ponúka to mesto, ako keby aj tie cenotes, aj všetky veci okolo toho, Rozhodne lacnejšie ako Tulum a všetky tie prímorské časti. Takže je to také vnútrozemie. Nám sa to tu extrémne páčilo. Momentálne ešte robíme nejaké fotky. A ak sa budete chcieť pozrieť na naše fotografie, tak určite sledujte aj náš Instagram. Aj môj, aj Datkin. Takže ak sa vám takéto niečo páčilo, budeme hrozne radi za odber, za nejaký like, koment a podporu tohto YouTube kanála. Budeme hrozne radi za podporu a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.